Čaute. Tu je Fuzo a som sa to na kokocky povedal. Ale nie. Nevadí. Čaute, tu je Fuzo a Hečko a vítajte pri ďalšom Random Shit Reel vlogu. Práve spátrame po našej kamarátke, ktorá sa na nás urazila. Keď budeš pozerať toto video, ťa pozdravujeme. Presne tak. Dúfame... Keď ju nenájdeme, tak nejdem domov. Tak nič, tak spí u mňa podľa plánov. Podľa plánov. Sorry mami, keď to budeš pozerať, akože sorry, ale asi spím u neho. Tašky poradím nechať pred dverami, alebo môžete pred bránou. Alebo poslať poštou ešte na dobierku. Na balkone. Hej. Ale nie, určite to bude všetko v poriadku. Ale nič to nemení na tom, že spím u teba. No, takže pozdravujeme aj tetu, Mirovú mamku. Potom ti poviem, ma vysťahuje. No. Tak nič, no, tak my ideme pokračovať teda v patraní. Nemáme ani iné veci na výber teraz momentálne, keďže má fakt všetky Mirové veci. Tak možno, že sa uvidíme teda pri ďalšom videu. A lajkujte, zdieľajte, odoberajte. A sorry, že nepridávame teraz videá, ani let's play, ani nič, ale fakt mám dodrbaný komba, čakám, kým mi dojde konečne z opravy, takže zatím toho moc veľa nebude. No, pauzička sa mi nejako stále nedarí natočiť, keďže není času nejako, nie som ani doma. Ale ja vám to vynahradím, nebojte sa. Keď mi príde komp, hneď bude grid, bude všetko. Bude Orgmaster, všetko bude. Možno, že myslíme aj niečo nové, čo pre vás spravíme, ale to je všetko len v štádiu výroby a riešenia. No tak my sa s vami teda lúčime a fakt zdieľajte, lajkujte, odoberajte a majte sa. Zatím čau. Čau.